V minulej časti ste mohli vidieť, čo si o celom filme myslím. V dnešnom sa spolu pozrieme, na akom ostrove uviazne Zorina výprava. Vrátime sa aj na Isla Sornu alebo nejaký iný ostrov. To sa dozviete v dnešnom videu, takže sleduj do konca. Podľa mňa sa vrátime na Isla Sornu. Naposledy sme tam boli v Jurskom parku 3 v roku 2001 a to je veľmi, ale že veľmi dávno. Na Isla Sorne sa vytvárali a chovali dinosaury, ktoré sa potom presúvali na Isla Nublar. Navyše pre oživenie a reštart franšízy by to bolo veľmi dobré rozhodnutie, keby sa tam znovu vrátime. Informácie, ktoré zatiaľ unikli, hovoria, že by sa mal objaviť vo filme Spinosaurus. Pokiaľ viem, Spinosaurus bol iba na jednom ostrove. A to bola práve Isla Sorna. Taktiež uniklo niekoľko fotiek a videí z natáčania, ktoré vyzerajú, ako by to bolo prostredie z Isla Sorny. A teraz si ich všetky prejdeme. Ak si pamätáte vo filme, kde som hovoril o hybridoch, vírusoch, tak som spomenul, že by sa vo filme mohla vyskytnúť aj dávna civilizácia. Z tých fotiek to tak vyzerá. Ale čo keď sú to len ruiny stavieb, ktoré tam mohli postaviť ešte veľmi dávno nejakí Aztékovia a Zorina výprava bude touto oblasťou iba prechádzať a s príbehom to veľkú súvislosť nebude mať. Časť Jurského sveta znovuzrodenie sa natáčala aj v Thajsku, konkrétne Khao Khanap Nam na rieke Krabi. Je to veľmi pekné prostredie s veľa zátokami a presne takéto prostredie bolo aj v Jurskom parku 3 na Isla Sorne. Veľa zátok a bažín. Pred pár dňami unikla fotka, kde môžeme vidieť doktora Henryho Loomisa, Zoru Bennett a Berkshire Sylvana, ako sa brodia bažinou. Na ďalšej fotke je Martin Krebs, Berkshire Sylvan a Duncan Kincaid, ako sa na niečo pozerajú a smejú sa. Brachiosaurus. Plus sú vo vysokej tráve. A sranda je, že myslím, oficiálny halejský Instagram zverejnil fotku s popiskom: za rok budeme všetci opäť bežať vo vysokej tráve. Po anglicky Into the Long Grass. Ak si dobre pamätáte, tak v Jurskom parku 2, tak tam tiež výprava išla cez vysokú trávu a jeden z výpravy zakričal: nechoďte do vysokej trávy! Ale aj tak išli. A viete, čo sa stalo? Napadli ich predsa velociraptory. Tentoraz to nemusia byť velociraptory, ale utahraptory. Asi v júli tohto roka niekto zverejnil dve fotky. Na prvej je nejaká loď alebo skôr plť a na nej je logo InGen. Áno, tá plť vyzerá, ako by si niečo už zažila, ale takáto technika zostala na ostrovoch po hurikane Clarissa, ktorý zasiahol lokalitu B po incidente v Jurskom parku, čo viedlo k opusteniu Isla Sorna. Kľudne takéto techniky tam môže byť oveľa viac. Na druhej fotke je kulisa nejakej budovy, ktorá vyzerá ako by to bola menšia elektráreň alebo možno dokonca bunker proti dinosaurom, keby sa náhodou niečo zvrtlo. Presne ako to bolo v prvom Jurskom parku, keď Ray Arnold išiel nahodiť poistky. Keďže na Isla Nublare boli takéto podobné budovy, tak by mali byť aj na Isla Sorne. Preto si tiež myslím, že to bude Isla Sorna. OK, povedzme, že to nebude Isla Sorna. Tak aké tu máme ďalšie potenciálne ostrovy? Isla Nublar to nemôže byť, lebo tam vybuchla sopka a väčšinu, ak nie všetko, život zabila. Isla Muerta, tá nemá toľko zátok. Isla Tacaño tiež veľmi nemá. Isla Peñata už vôbec, tak potom zostáva Isla Mantaqueros. Tento ostrov tiež veľmi nemá veľa zátok, ale predsa niečo má, ale je tu jeden problém. Pokiaľ viem, dinosaury boli iba na Isla Nublare a Isla Sorne, keďže sa dinosaury postupne presunuli do rovníkových oblastí, tak pochybujem, že to bude nejaký iný ostrov, ktorý ani nevieme, že existuje. Ale dobre, dajme tomu, že bude. Ale mám otázku. Ako by sa tam na ten ostrov dostali napríklad T-Rex, Brachiosaurus, Utahraptor a podobne? Nie je jasné, že Pteranodon, Mosasaurus, Porosaurus a podobný kľudne. No potom by to bolo trochu pritiahnuté za vlasy, kebyže
sa tam zrazu objaví T-Rex na úplne odľahlom ostrove. Čiže vidím to tak, že sa vracíme na Jezeľ Soronu. Ale isté to bude až 2. júla 2025. Napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte. Nezabudnite zanechať odber, like a zdieľajte to medzi ľudí, nech vedia, na čo sa majú tešiť. A zatiaľ, čus!